už od pondelka, kačica celá len 3,99, pravčové karé v celku iba 4,79 a šalátové úhorky 1 plus 1 zadarmo. Celý týždeň šalátové úhorky len 49 centov za kus pri kúpe dvoch kusov z Lidl plus aplikáciou. A len v pondelok jedinečná ponuka, aká tu ešte nebola. 140 gramov tresky v majonéze exkluzív so zľavou až 70% na druhý kus. Cena jednej 140 gramovej tresky v majonéze exkluzív neuveriteľných 83 centov pri kúpe dvoch kusov z Lidl plus aplikáciou. Iba v pondelku vo vašom Lidli. Lidl, správna voľba.